Tak jo, na další mini rozhovor k nám zavítal Petr z Dumas. Vítám tě tady. Ahoj. Na Red Coffee 12. Jak se cítíš? Vlastně máte, za chvíli budete hrát a po hlavním headlinerovi Suffocation. Tak ako v pohode, dlhá cesta zo Slovenska. Je to tu ako v piatok, ako ťažko sa išlo, ale tá atmosféra tu vyzerá fantastická. Proste kopec ľudí, kopec známych, takže čo stretávame aj u nás na Slovensku. Takže sa veľmi teším, dúfam, že to dobre dopadne aj pre nás, aj keď hráme po hlavnej hviezde, dúfam, že ešte ľudia nejakí ostanú. Určitě, nepochybuju o tom, to jako ono někdy je to super hrát i v takovýchhle časy, že ty lidi jsou uvolněnější. Jasně, v pohodě. Ale řekni mi v podstatě kapela Dumas, jak dlouho fungujete, jak dlouho jste na scéně? My vlastne fungujeme 18 rokov a vlastne 2026 budeme mať 20 rokov. Teraz pre vlastne minulý rok nám vyšiel nový album Harlie, ktorý je inšpirovaný Lovecraftom. Je zaujímavosťou, že vystupujeme v maskách. Jasne. Vlastne je to niečo, je to trošku, toto je vlastne dosť od death metale a my sme skôr taká atmosférickejšia skupina, tak uvidím, že ako to tí ľudia zoberú. Je to trošku len predsa len death doom metal, je to niečo iné, ale zase niečo, možno, že niečo iné a možno, že to bude také osvieženie pre tých všetkých ľudí, ktorí sú tu, aby to bolo také niečo, nebolo stále sekanice, ale že sa trošku ľudia aj môžu trošku uvoľniť sa. Já si myslím, že i tenhle styl sem patří, protože se nebavíme vyloženě o žánrovém festivalu, že by to bylo jenom death metal nebo jenom hardcore, ale je tady víceméně z toho extrémního. Dead Coffee Party. Tak, je to party. A je tady těch kapel, těch žánrů, je tady fakt hodně, každý si tady může najít to svoje, takže věřím, že i u vás. Jsi zakládající člen kapely? Ja som jediný zakladajúci člen, ja som založil kapelu a vlastne mám tu svojich gitaristov, sme tu oficiálne originál tí traja, ktorí sú hlavní a potom máme 4 gitaristov, ktorí sa nás striedajú vždycky po akciách. Jasne, nejaký session ako hráči? Session hráči, keď nie vždycky sú vyťažení vlastne gitaristi, tak si to striedajú medzi sebou. Takže ale ja s bubeníkom musím jít vždycky. Jasně, ten nápad, to komponování té muziky, masky na pódiu, taky jste neměli vždycky, že jo, tuším, že... Nie, my sme vlastne vyrastali vlastne na aj ten Death Doom je gotický Doom, to sme mali opernú speváčku jeden čas, spievala s nami, potom vlastne sme normálne už prešli len čisto na death metal melodický a v roku 2019 sme vydali také EPčko, Portál, ktorý bol vlastne predsvesťou toho albumu Harlie, ktorý sa vlastne inšpiroval čisto len vlastne to Lovecraftovskou tematikou. No a boli sme nominovaní skončili sme medzi 4 najlepšími albumami vlastne minulý rok na Slovensku, čo sa týka tej našej metalovej branže, takže sme rádi. Nezvíťazili sme, ale sme skončili, či sme boli druhý alebo štvrtý, to je jedno, ale boli sme nominovaní a tých albumov na Slovensku vyšlo strašne veľa minulý rok, takže sme veľmi radi. Takže i takovýhle úspěch za váma. Kolik desek ste nahráli? Vieš čo, máme vlastne za sebou 3 dlhotrvajúce akože platne a 2 EPčka. A teraz si tak užívame, natáčame si klipy a cestujeme strašne veľa, my hráme ale vlastne po Európe, na Slovensku skoro vôbec, ale hráme tak okolitý svet, takže sme celí radi, že vlastne teraz budúci týždeň hráme na Brutal Assalte, takže toho máme dosť veľa a už potom vlastne v septembri ideme, ja neviem, ideme Holandsko, Slovinsko, Španielsko, takže toho je dosť veľa, akože je to také fajn, takže si to užívame. Jasně, jak na tyhle koncerty, když to vezmeme tak mimo Česko, mimo Slovensko, jak na to přicházíte? Je to nějaký connection nebo nějaký známosti? Do začiatku to bolo tým, že ja robím festival Gotum na Slovensku. Jasne. Možno poznáte. Od začiatku sme to robili ako nejakú výmennú akciu, ale už potom to zarastlo také, že proste už nás ľudia, už kapelu sami pozývajú, už nemusíme robiť nejaké výmeny a nejaké takéto veci, ale keď sa podarí výmena a je to za dobrý festival, za festival, tak veľmi radi prídeme, napríklad ako aj tu, takže úplne v pohode, tak sme veľmi radi, že sme sa sem dostali. Jasně, tak jak tak z toho chápu, je to tak trochu tvoje dítě, dalo by se říct, ta kapela? Určite kapela je vlastne o mne, nie že o mne, ale vlastne o tom smerovaní, ktorý vlastne vediem ja, ale proste 16 rokov je to už, či 18 rokov a robíme to, dúfam, že teda že dobre, lebo však vydržali sme až tak dlho, no, lebo však nie všetky kapely vydržia 18 rokov. Ne, tak jasně. Jo, dneska jsem tady měl před chvílí který 30 let, 30 let na scéně. To je niečo úplne iné. Ale měl jsem tady, já nevím, Incarnate, taky už dlouhou dobu na scéně, jo, takovýhle ty grindovky, super, jako jo, je to fakt zajímavý, že dneska
Tyjo, jsem tady fakt neměl kapelu, která mi řekla, hrajeme 2 roky, 3 roky. Jo, to je super, ja zase poznám veľa kapiel, ktoré hrali a ktoré sa rozpadli, ktoré vlastne narazili na tie straty tých členov medzi sebou a u nás je to tak, že proste ja poviem, čo je, chalani, ja mám na starosti vlastne marketing celú vo všetkou kapele, ďalší gitarista ten má na starosti kompletne hudbu a bubeník má na starosti kompletne svetlá a všetky tie veci okolo toho, máme dým a nejaké takéto veci a potom máme merch guya a potom sú vlastne gitaristi, ktorí sa u nás striedajú. Takže my to mám taká už rodina, že tak zabehnutý, takže to už tak celkom fajn mám spravené. Jasně, a je to tím, jak jsem nazval, že to je tvoje díky, je to zároveň pořád tvůj koníček, nebo už je to něco víc? Vieš čo, stále to je koníček, ako ja mám vlastne, som podnikateľ, mám firiem a toto je taký môj relax, že ja prídem vlastne síce rozbitý, unavený po celom týždni z práce, ale keď idem na ten koncert, tak idem, odšoferujem to auto a vlastne tú energiu si zoberiem od tých ľudí naspäť, takže ak je koncert super, dúfam, že bude aj dneska, tak verím, že sa zase dobijem, zajtra hráme zase iný koncert, zase inde, takže je to také fajn. No a my v Čechách hráme veľmi rádi. Takže vlastně jasně dáš do toho energii, ale dáš do toho vlastně i ty finance, který v podstatě jakoby dá se říct asi máš díky hlavně svýmu nějakému jobu. Určite, hej, ale vlastne bez toho by to dneska nešlo, lebo vlastne vieš, sám vieš, že keby sa mali členovia skladať či na skúšov, my máme vlastne štúdio, keby sa skúškovňu alebo nejaké takéto veci a skladať a zháňať peniaze, každý má rodinu, nie každý má dobré zamestnanie a už potom tam začínajú proste tie trenice a tam už na tom kapela padá. Ja proste to mám takto spravené, ja od chalanov nechcem nič, proste, ale oni odo mňa takisto nič, čo si proste máme merch, mám reklamnú agentúru, merch si vyrábame sami, takže vlastne všetko tieto veci nám vlastne, čo sa zarobia, tak idú naspäť do kapely, auto si kúpime alebo si kúpime nové svetlá, teraz šetrím na iníry a proste kopu tých vecí, že proste, ktoré by sme chceli nejakým spôsobom vyriešiť ešte do budúcna. Dúfam ešte nejaký jeden ročík pohrám. No. Nejzajímavější místo, kde jste hráli? Najzajímavejšie bola Malorka, potom Malta, minulý rok boli v Istanbule, tam to bolo super. V Istanbule a Anglicku sa mi moc nepáčilo, ani v Írsku. Tam je to trošku taká tá klubová, to sme prišli ako keď sme hrali v krčme niekde. Ale tak oni to tak majú spravené. Ale ináč ako úplne, že super, no. Ako máme veľké, ešte máme sny nejaké, radi by sme sa pozreli do Ázie, vlastne Japonsko, Čína a vlastne tie, proste ako je, mám kontakt na festival, ktorý je v Mongolsku, takže to uvidíme, ale že či to vyjde, to neviem, ale ako sny sú vždycky, lebo už to berieme tak, že pre nás je aj tá cesta cieľ, že sa proste zoberieme a ideme, ak teda všetko vyjde, tento rok, budúci rok by sme mali hrať na Islande, tak zbadáme, že ako sa to všetko podarí. Dúfam teda, že dožijeme v zdraví a že to bude OK. Má to v Těleckých, jak si říkal, Mongolsko, Turecko, jasně nějaký ostrovy Británie, má to tam tu svoji ten dům, metal, má to nějakou tam svoji jako základňu? Určite, že má, ale není to tak, vieš, musíš napríklad v Polsku hráme dosť často a máme tam, už tam máme veľkú takú fanúšikovskú základňu, ale napríklad keď tam prídeš ako proste Anglicko alebo Írsko je na post-metal, tam to ide super, no ale tuto si všetko musíš budovať sám, že proste my tam nejdeme ako nejaká hviezda, pretože žiadna hviezda nie sme, je milión kapiel jak sračiek, dá sa povedať, a takisto na nich sa nehráme, ja to už fakt beriem tak ako relax, oddych a chalani takisto. Takže my keď prídeme a príde tam, zahráme rovnako či pre jedného člověka, alebo pre 10 000, takže úplně v pohodě. Okay. Nějaký plány, tak co máte aktuální mimo nějakého jako standardního ježdění, plánujete něco většího? No, vieš čo, akože prostě tak ten raz skončia nám tie festivaly, tento mesiac, hráme na ten Brutal Assault, čo je pre nás hlavný festival, tento mesiac, no a potom sa pripravíme už na jeseň a budúci rok chceme spraviť turné, vlastne malo by si to bolo, že 4D, to sú vlastne také 4 slovenské skupiny, Depressy, Dementor, Dehydrated, Dumas a spravíme nejaké možno turné, ak sa podarí a proste tých festivalov, proste koncertovať, budeme zase nejaké videoklipy natáčať a taký ten klasický akože kapelný život, aký je, ako proste, ako som vždycky snil ako chlapec. Ty videoklipy, jak jsi zmínil, myslíš si, že to je dneska nějaká cesta, protože to si budeme povědět, videoformát je dneska obecně hodně konzumovaný, na ten příjem je to úplně super, jo, ty videa jsou hlavně dostupný, podívaj se na to kdekoliv. Jasne, ja si myslím, že to je úplne perfektné a hlavne čo sa týka propagácie. Aj keď som starší ročník,
pomaličky prenikám do tých technológií, aj keď mám vlastne tú reklamnú agentúru, kde robíme s počítačmi, ale dneska už tie veci, či sú TikToky, a to proste na to musíš mať človeka, lebo ty ako sám človek nezvládaš, nestíhaš všetko, aby to bolo aj v takej profesionálnej kvalite, takže hľadáme nejakého chlapa, ktorý by sa nám tak nejakým spôsobom to venoval, staral sa, vlastne zdieľal nejaké tie story a tie veci, takže ešte to riešime, ale budujeme stále, sa snažíme proste ísť dopredu a nie sme veľká kapela, ale chceme to robiť aj v malom, to chceme robiť dobre, tak ako sa to robiť má. Jasně, rozumím. Dobře, tak jo, na závěr nějaká zpráva pro fanoušky, nějaký poselství, cokoliv. U vás je to fajn, ja proste nemám čo povedať, lebo na českých festivaloch je to vždycky fantastické, je to plno kamarátov, priateľov a ľudia sa prídu baviť a neriešia hlúposti, ako je politika a nejaké veci. Na Slovensku by som chcel rád, aby to bolo aspoň v polovici také dobré, ako je toto v Čechách. Takže skôr moja vízia patrí na Slovensku, aj keď to možno nevidia, aby sme boli aspoň v poličke takou dobrou krajinou, ako ste vy tu v Čechách. Díky Peter za rozhovor a přeju, ať sa dneska dobře hraje a užijte si pesky. Ďakujem krásne, no, také ďakujem. Ahoj.